Na oveľa dlhšiu a exotickejšiu cestu sa 10. novembra chystá Bardejovčan Tomáš Jacečko. Po niekoľkých rokoch sa rozhodol odísť z komfortnej zóny, dal výpoveď v práci a stal sa dobrovoľníkom. Ja som zvažoval viacero možností, najprv bolo, že Južná Amerika, ale tam som mal problém, že tam som musel vedieť po španielsky alebo portugalsky, aspoň ten základ. Potom som chcel, že Jamajku, ale Jamajka zase bola príliš drahá pre mňa, tak som sa preorientoval na Afriku. Keďže som robil bakalárskú prácu o Kenii a nejak bližší vzťah mám k tej Kenii, tak som sa rozhodol práve pre Keniu. Dve Tomášové vášne sú futbal a cestovanie. Obe spojil už počas vysokoškolského štúdia. Študoval som geografiu v regionálnom rozvoji na Prešovskej univerzite. Bakalárka bola o cestovnom ruchu v Kenii a diplomovka o geografii futbalu v Európe. Tak v podstate, de facto, keďže idem do tej Kenie, tak spojím aj bakalárku, aj diplomovku svojím spôsobom, pretože idem tam ako dobrovoľník pomáhať ako športový tréner a so zameraním na futbal. V Kenii strávi viac ako mesiac a vrátiť by sa mal tesne pred Vianocami. Keďže však v Afrike strašia horšie choroby ako COVID, už teraz absolvuje sériu niekoľkých povinných očkovaní. Očkovanie tam je povinné hepatitida Ačko, Bčko, brušný tyfus, cholera, meningokoková meningitida, žltá zimnica nemusí byť podľa doktora. COVID, to je to najmenej, čo ma trápi. O Tomášových zážitkoch z Afriky sa možno ešte porozprávame. Život v Kenii totiž môže byť pre nás uponáhľaných Európanov v niečom poučný. Viem z Bedekro a všetkých tých blogov, čo na internete sú, tak som si zistil, že proste Keniania majú taký kľudný život a Hakuna Matata, tak je to také zvoľnenie, aj na to sa teším, úplne mimo tých stresov, čo my tu prežívame, úplne zbytočne.